Božia vôľa, myslím, v kresťanskom našom slovníku, alebo aj vôbec myslení, zaberá veľmi dôležité miesto. V podstate, aspoň v mojej službe, keď sa rozprávam s ľuďmi, tak to vždy skončí pri Božej vôli. Najmä v takom zmysle, že čokoľvek sa nám v živote nejak stane, častokrát sa to nazve Boh to chcel, alebo Boh to pripravil, alebo keď dokonca aj niekto zomre, bola to Božia vôľa. Používame výraz Božia vôľa snáď na všetko, čo sa nám v živote deje. Bez toho, že by sme rozmýšľali nad tým, či to vôbec môže byť Božia vôľa. Takisto sa stretávam s tým, že Božia vôľa je veľmi dôležitá odrazu, keď sa človek potrebuje pre niečo rozhodnúť a nechce sa zmýliť. No a potom druhá vec je, že niekto zase je tam celá skupina kresťanov, ktorá práve naopak od tohto pojmu úplne bočí s tým, že na čo by sme sa vôbec nejako zaoberali nejakou Božou vôľou. Proste nerozmýšľame nad svojim kresťanským životom, nerozmýšľame ani nad vôbec nejakým mojim osobným vzťahom s Bohom a tým pádom ani tá Božia vôľa, tak mňa to nejako veľmi nezaujíma. Ak niekto nežije Božiu vôľu ako kresťan v podstate v tých všednostiach deň čo deň, tak potom tú Božiu vôľu v takých nejakých veľkých rozhodnutiach nedokáže ani rozlíšiť a skôr teda hľadá nejaké také všelijaké bočné cesty, ako pátrať po tom, čo Boh chce. Vysvetlím. Základná Božia vôľa, myslím si, že to tak všetci vnímame, ktorí aj vôbec s Bohom žijeme, je žiť s Ježišom Kristom. Všetko to, čo človek vlastne žije, Boh ma volá k tomu, aby som sa to učila žiť vo svetle Ježiša Krista a s Jeho milosťou, s Jeho pomocou. A toto je také niečo, čo keď aj v prednáškach to niekedy človek spomenie, tak tam vidím, že vtedy akoby prestávame vnímať. Toto je niečo, čo nás akoby až nezaujíma. To je tak všedné niečo. O tom nechceme až tak počuť. My chceme skôr počuť, čo ten Boh chce v takých tých špecifických veciach života. Hej? No ale on je to vlastne postavené na hlavu. Ako keby sme chceli ten dom stavať od strechy. To základné rozpoznávanie, čo Boh po mne chce, to sa rodí vo všednom živote. Ako ja napríklad už ako tínedžer sa učím žiť s rodičmi. Ako pristupujem k štúdiu, ako pristupujem k práci. Ako žijem vzťahy. Bohužiaľ, bežné hriechy, ústavičné porovnávanie sa s niekým, žiarlivosti, závisti, ohovárania. Hej? Toto všetko je proti Božej vôli predsa. A je to súčasť našich vzťahov. Tak teda, či toto žijeme podľa Božej vôle? Čo s tým robíme? Takže tu nejde o to, aby sme boli nejakí dokonalí, ale aby sme sa pýtali Boha, Pane Ježišu, ako ja toto a toto žijem? Ako žijem svoje vzťahy, ako žijem svoje dni? A tu vstupujem do toho, čo je Božia vôľa. A tu sa potom učím rozlišovať ako kresťan aj to, čo môže byť Božia vôľa aj v takých veľkých rozhodnutiach života. Božia vôľa, veľmi jednoducho povedané, je skutočne učiť sa ako učeníci s Ježišom Kristom, žiť svoj bežný život, to je Božia vôľa. A v tom finále, a tá zlatá niť môjim životom, ktorá ide, to je Božia vôľa, aby sme boli spasení, pretože to ma vlastne vedie ku spáse. A to sa častokrát odohráva, alebo ten život sa žije, ktorý smeruje ku spáse, aj cez mnoho omylov, dokonca aj cez mnoho pádov, cez mnoho zlyhaní. Cez mnohé slepé uličky. To nie je priama cesta do neba. Takže my vlastne žijeme tento krásny plán spásy s Bohom, aj vo svojej slabosti, aj skrze svoje hriechy, naše vstávanie, naše rozhodovanie sa znova a znova pre dobro, pre odpustenie, pre lásku, pre život. O tom toto celé je. Takže to nie je nejaká nalinkovaná cesta Bohom, ktorá je vopred daná, ktorá je vopred akoby vyzametaná a ja ju len musím bezchybne nájsť. A život vôbec nie je černobiely, nie je to o tomto. Takže tá Božia vôľa je vlastne život s Bohom. V úprimnosti, v poctivosti. Ja myslím, že úplne prvá otázka, ktorá ma úplne že zasekne a vystraší, keď niekto príde a povie, že ja toto potrebujem tak rozlišovať. A ja som trochu taký zhrozený, lebo sa začínam trochu báť, že ako si prišiel k tomu, že ako ťa to vôbec napadlo, že zrazu ty potrebuješ niečo špeciálne iné, ako robíš celý ostatný zvyšok života. Že potrebuješ, že čo to hľadaš? No a tam často prichádzam práve k tomu, že ľudia hľadajú skratku. Hľadajú akoby zjednodušenie. Hľadajú instantné riešenie svojej otázky. No a takto ten život nefunguje.
rozlišovanie nie je nejakým postupom, nie je tým instantným riešením, ktorým zrazu vo veľkej veci, lebo doteraz to boli samé hlúposti, čo som riešil, ale teraz zrazu stojím pred veľkou otázkou, na akú vysokú školu to teda pôjdem, alebo mám sa oženiť, nemám sa oženiť, je toto žena môjho života, alebo nie. Zrazu stojím pred veľkou otázkou a zrazu akoby mám potrebu robiť niečo zásadne iné, ako som robil celý zvyšok života. No a takto to nefunguje. Rozhodnutie v skutočnosti zapadá do celku toho môjho života. Ja som sa vlastne, chtiac, nechtiac, nepriamo na to rozhodnutie ten predošlý život pripravoval. A pripravoval ako? No, pripravovať sa môžem rôzne. Pripravujem sa tým, že akým spôsobom napríklad, poviem tak, že nastavujem samého seba. Aké hodnoty pestujem? Na čím sa zamýšľam? Čomu venujem pozornosť? A v tomto existuje množstvo, aj povedzme si, takých nástrojov alebo pomôcok, ktoré takí tí duchovní učitelia nám zanechali a dávajú a učia nás ich. A napríklad jedna z takých veľmi rozšírených, známych a veľmi, veľmi účinných a veľmi jednoduchých zároveň je exámen. To je po našom, niekedy to voláme spytovanie svedomia. Ale v podstate tá jednoduchá myšlienka je o tom, že každý deň si vytváram čas na to, že sa vraciam k tomu svojmu dňu a učím sa odčítať z toho dňa, že kde v tom dni bol Boh. Akým spôsobom prehováral a ako som ja reagoval naň. Akým spôsobom mám ja tendenciu reagovať. Aký som. Kde mám tendenciu reagovať skratkovito. Kde mám tendenciu reagovať unáhlene. Alebo naopak, kde som príliš pomalý. Kde mám tendenciu minúť príležitosti, lebo si ich nevšimnem. A toto všetko veľmi v jednoduchosti sa práve cez tento typ modlitby dá vo svojom živote naučiť. A ak som si zvykol aspoň raz za čas urobiť takýto návrat k tomu svojmu dňu alebo k týždňu, a ak som sa z toho niečo naučil o sebe, tak to môže byť veľkou, veľkou pomôckou práve v tom momente, keď príde zrazu to veľké rozhodovanie a ja som v strese, že čo teraz idem urobiť? No, pokoj. Niečo som už urobil preto, aby som sa naučil rozpoznať. Niečo už o sebe viem, na čo si mám dať pozor u seba a to viem využiť pri tomto rozhodovaní. V tom je pre mňa tá krása toho, keď ja rozhodovanie vnímam ako súčasť niečoho väčšieho a väčšieho v zmysle, že to nie je len otázka toho, že či mi bude dobre alebo nebude dobre, ale keď to vnímam, že je to otázka takej tej mojej spolutvorby života mňa s Bohom. Že my spolu vlastne tvoríme ten môj život. Že neexistuje taká tá fixná, nemenná cesta, ktorou musím ísť a keď ňou nepôjdem, tak bude zle a zlyhal som úplne. Existuje umelecké dielo, život ako umelecké dielo, ktoré Boh tvorí spolu so mnou, na ktoré reagujem a niekedy sa mi darí lepšie reagovať, niekedy horšie a hľadám ten spôsob, ako o tomto umeleckom diele s Bohom rozprávať a ako ho tvoriť tak, aby išlo čím lepším spôsobom, čím lepšou cestou, ktorú v tom dialogu s Bohom ja sa dozvedám od Neho. Určite nás nápadne aj taká vec, že prečo nám Pán Boh nepovie, že čo od nás chce. Ak by to spravil, tak by z nás boli roboti a nie milujúce bytosti, slobodné, podobné na Boha, lebo to, čo nás robí najviac podobnými na Boha, je sloboda a láska. Sloboda ako Boží dar pre nás, ak by sme sa my mohli rozhodovať, čo chceme a čo nechceme, ktorú Boh nesmierne rešpektuje. Ešte viac ju rešpektuje Pán Boh našu slobodu ako my sami alebo ľudia. A druhá vec je láska. Ak by sme nemali možnosť sa rozhodovať slobodne, nemohli by sme milovať. Čiže Boh nás vedie slobodou a láskou. Pán Boh nás ale ako dobrý otec nenechá v neistote. On ako otec chce so svojimi deťmi komunikovať. Čiže práve to hľadanie vôle Božej nás učí s ním komunikovať, pýtať sa ho, že čo od nás chce. A Boh je stále pripravený túto otázku od nás počúvať. A zároveň aj nám hovoriť, vnúkať nám veci, ktorými by nás mohol usmerniť. Jedno je isté, že Pán Boh nám dal rozum
a srdce. To sú dva nástroje, cez ktoré nám, k nám hovorí. Používa naše myšlienky aj naše city. Čiže nepoužíva nejaké zjavenia, videnia alebo nejaké svetlá zhora. A my vlastne tieto dva nástroje, keď dobre používame, tak môžeme rozlíšiť, čo od nás Pán Boh chce. Samozrejme, že aj pri najlepšej vôli sa nám môže stať, že máme dojem, že sme sa zle rozhodli. To je ako súčasť života. My, veriacie, však máme ako ohromnú poistku v tom, že ak milujeme Pána Boha, nám aj ten náš omyl môže slúžiť na niečo dobré. A okrem toho, Pán Boh je taký ako ten hrnčiar, že keď možno sa pokriví tá nádoba, tak ju znovu dá dokopy a vymodeluje ešte krajšiu. To znamená, že aj náš život sa stáva tak, že pomýlim sa dneska a práve tento omyl ma bude varovať pred tým zajtrajším nejakým omylom. Čiže mať takú odvahu prijať aj to riziko, že tá vízia Božia je oveľa širšia ako tá naša každodenná, kde by sme chceli každú vec perfektne, bezchybne mať urobenú. To proste neexistuje. Súčasťou života sú aj omily a náš rast. A Pán Boh nás modeluje niekedy veľmi intenzívne práve aj cez tie naše omily alebo pocity zlyhania, ktoré možno niekedy máme. Napríklad nás môžu učiť viac sa spoliahnuť na Neho, alebo viac sa modliť, lepšie Ho počúvať, alebo pozornejšie vnímať Jeho vedenie alebo okolnosti. Prví ľudia opustili ten Boží raj, kde mohli plniť vôľu Božiu, lebo sa vydali za svojou vôľou. A Božie dieťa naopak sa vydáva na cestu do raja tým, že bude plniť tú vôľu Božiu. Lebo uverí svojmu nebeskému Otcovi, že jeho vôľa je to najlepšie pre neho, čo môže byť. A my vlastne ako kresťania sme povolaní, aby sme spolu zažívali tú krásu Božej záhrady už tu na zemi, to kráľovstvo Božie, ktoré je v nás a okolo nás, aby sme takto prešli z jedného života do toho večného života. Čiže v tej radosti, že sme nasmerovaní na Boha a v ňom nájdeme svoj cieľ.